Tatry sú jedno z najkrajších a najvzácnejších umotvení Slovenska. Oplývajú bohatstvami prírodné a takisto vody. Každú sekundu určite štatier 38 metrov kubických kvalitnej pitnej vody. Kto by nechcel chrániť toto bohatstvo? Určite každý a hlavne človek, ktorý prežil v Tatranskom národnom parku celý život. Potápači čistia plesa od roku 1970. Ale boli to sporadické akcie, ktoré boli vykonávané, keď mal niektorý klub chuť a čas, tak sa dohodol so správou Tatranského národného parku a tým mu pridelili lokalitu, alebo si ju povedal sám a išiel vyčistiť. Ale v roku 1993 bol presťahovaný z Martina Medzinárodný festival potápackých filmov a v rámci toho sme tu mali množstvo potápačov, ktorých sme sa rozhodli využiť. A práve to bol ten dôvod, že sa spustila akcia Čisté vody, čiže čistenie tatranských plies. Práve tu na Velickom plese vzniklo čistenie tatranských plies. Prvýkrát potápači vliezli do plesa a vyčistili. Bolo to v roku 1970, boli to potápači z Trenčína, ktorí boli zavolaní na prácu pod vodnou hladinou, mali natiahnuť potrubie, ktoré tu aj môžeme vidieť, ktoré privádza pitnú vodu do hotela. A keď to spravili, túto činnosť, a videli, koľko neporiadku sa tam nachádza, tak jednoducho nedalo im to a povynášali všetko, čo vládali tu na breh. Bola to poriadna kopa. Akciu Čisté vody zastrešuje správa Tatranského národného parku. Ak by som mal pár slovami zhrnúť tú celú činnosť, ktorú zabezpečuje správa Tatranského národného parku, tak je to predovšetkým odborná, ale aj praktická starostlivosť o živú aj neživú prírodu od jej vysokohorských polôch cez les až do jeho podhoria. A taktiež k tomu neodmysliteľne patrí aj tá starostlivosť o drobné vodné toky. A to nielen z pohľadu zabezpečenia toho, aby boli potoky čisté, aby tiekli tam, kam majú, ale aj predovšetkým to, aby v tých potokoch bol život. To znamená od zarybňovania až po vytvárania podmienok pre živú zložku potokov. Na území Tatranského národného parku, okrem bohatého vodstva, sa nachádza aj vyše 100 tatranských plies. Zároveň je aj rozvodnicou dvoch morí, Baltického a Čierneho. Je to taká strecha vôd Slovenska a Slovensko ako také je strechou Európy, čo sa týka vôd. Mňa osobne veľmi mrzí, že si málo kto z nás uvedomuje toto prírodné bohatstvo, ktoré máme v podobe vôd, potokov a plies a že sa dokáže správať macošsky k tomuto prírodnému bohatstvu a dokáže odhodiť odpad, prípadne ho nejakým iným spôsobom znečistiť. Zvyknú sa nás ľudia pýtať, čím škodí to, že sa v plese kúpu. Odpoveď je jednoduchá. Narúšia tento veľmi krehký ekosystém tým, že zo seba zmijú pot, krémy, parfémy a rozvíria to dno, ktoré je citlivé. A často si treba uvedomiť, že tieto plesá sú v niektorých prípadoch aj zdrojom pitnej vody, takže tým, že si to pleso znečistíme takýmto spôsobom, tak sa môže stať, že si ho na inom mieste aj vypijú. Doteraz za 30 rokov akcie Čisté vody vykonali potápači 1941 ponorov a vyzbierali presne, úplne náhodou presne, 7200 kg drobného poväčšine odpadu. Takto alebo podobne sa zadáralo pri Tatranských plesách množstvo potápačov. Boli to možno aj stovky, ktorí pomáhali čistiť Tatranské plesa. A teraz im chcem poďakovať za to, pretože venovali spoustu času a spoustu svojej energie a svojich finančných prostriedkov na zabezpečenie čistoty a ochrany tohto územia. Takže ešte raz veľká vďaka aj spoluorganizátorom, aj všetkým tým, ktorí sa podielali na akcii Čisté vody. Voda spieva je to, čo počujem práve za sebou, ten šum tej vody, ktorá vo mne evokuje osvieženie, čistotu, život, úplne energia, ktorá je nespútaná, pretože voda vie byť pokoj a voda vie byť búrka. To znamená, je to pre mňa element, ktorý má ohromnú silu a je to život. Voda je naozaj život. Má obrovský význam chrániť si svoje životné prostredie. Máme neskutočne nádhernú krajinu, neskutočne nádherné Vysoké Tatry. Ale zároveň ju musíme poznávať, pretože to, čo človek nepozná, tomu nechýba.